Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
oživí a zrazu z toho mesiac, dva, dobre, že nie, tri mesiace, no a takáto dohoda nebola, no my sme mali aj iné veci na práci. Ja neviem, ja si už nepamätám, to ste si vy dvaja mali vyriešiť, hlavne oni dvaja si mali vyriešiť, prečo my ostatní sme sa stali súčasťou tohto problému, ale zároveň si myslím, že všetko zle je na niečo dobré, že sa to nejak... Ja som mala pocit, že sme takí zneužití, alebo že sme sa ocitli v situácii, ktorá je skôr ani nepríjemná pre nás, ani vlastným príčinom, lebo keď sa ocitnú v takých situácii, lebo sám si za to môžem tak oka, ale zrazu to bol AKH, bol hrozne príjemný, hrozne voľný. Ja to hrozne rozhovoril, ale nemôže bol príjemný a zrazu to bolo celé nepríjemné. Ja, že prvý deň prišiel, on si nepozeral ani našu veku, on nás nepoznal prakticky. Pýtal sa nás na veci, ktoré si kľudne mohol naštudovať predtým, keď už idem s niekým spolupracovať, tak musím aj nám vedieť, kto to je a ten deň, čo sa môžeme venovať niečomu, tak pozerať našu veku spolu s ním a ukázať mu, čo sme mohli. Áno, bol hrozne mladý, ešte on bol ešte mladý, on bol tak 10-15 rokov mladší ako my, ja to celé chápem, proste to nezobral za správny koniec. Ja to nechápem, ja by som sa trošku inak trošku pripravil, keď už idem s niekým robiť, tak by som si minimálne pozeral mnohských tanečníkov, že čo, aké predstavenie urobili, alebo choreografku, ktorá niečo urobila, a nie deň to si teraz predstav, teraz tento deň, že si pozerám tvoju webku, čo si urobila a ukáž mi, čo si ty vlastne za divadlo. Jo. Čo si ty vlastne za choreografku, vlastne ako sa ty voláš, že robieš asi tak? Vieš, ale čo bolo pre nás na tom, akože bol práve v prvý deň, sme strávili super veľmi príjemne a že nám to všetkým došlo až doma, ako keby. Na druhý deň sa to malo začať robiť a nám došlo, že nie je možné to urobiť. Áno, toto je veľmi nepríjemné. Kebyže sme si ako povedali, že to takto nejde, ale my sme takí, že sa v kuse snažíme namotať, pôjde to a zrazu príde ten moment, že nepôjde to a musíme s tým ísť von. Čiže mňa toto mrzelo za nás, že sme to hneď nepovedali, že to sa nestihne, to sa nedá a nemyslíme sa. To som tiež ja hovorila, to si pamätám, že ráno som prišla s tým, že niečo je vlastne celé zlé, celé to obedí som riešila, že kurva, tak toto nemôže dopadnúť, ale vedia sa ani nepamätám, čo to bolo. Povedala si, že si mala počúvať svoju dušu. Áno, presne povedala som, že mala som počúvať svoju dušu a mala som vedieť, keď mi moja duša hovorila, že mám ísť do toho projektu, tak to bol výsledok toho, že sa nikdy nepočúvam, ja sa nikdy nepočúvam, chápeš, toto je na tom úplne zlé, najhoršie na tom je, že som sa to dozvedela na druhý deň ráno a cítila som sa ako úplný debil celé do pohody, že som to včera na tej skúške nepovedala. Ešte jedna vec, aj z teba bolo cítiť také, že sa ti to vymklo z rúk, že ti to niekto zobral a teraz nám tu chce niečo prezentovať, ani nevie čo a sám si sa dostal na našu stranu, že Miro má byť vlastne ten, čo to celé riadi a on je chudák mimo úplne teraz a ideme od znova robiť niečo úplne nové, tak sa nám to zdalo, tak na tom sa teda nedohodli. Áno, bol hrozne sympatický, strašne bol sympatický, ten chalátom a najviac na to mrzí, že bol sympatický, že sa s ním možno nikdy nestretneme. Aj vzdelaný vyzerá byť. Tak to bude celé zle, nepríjemné stretnutie, nebude to príjemné to stretnutie a pritom bol strašne sympatický. Ja som tak tomu poznal tak, že som videl, že čo robíte a nevedel som, čo robíte. Proste to vyzeralo, že ľudia, príbehy, emócie a potom v jednom momente on zrazu ťahal foťaka, tak, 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 na každého, tak, tak. A všetci ste sa robili úplný postoj, že čo si ma tvrdíš, čo? A ste sa prechádzali obrazenie, že to si ma tvrdíš, alebo co? Mne najviac sa ľudia na to, ako som zareagovala na to, keď on vytiahol ten foťák, on vytiahol svoj foťák, prečo sa tvárali, vedel si svoj dortík, akože úplne bol mimo, bol mu to jedno, Zuzka sa na neho pozerala takým štýlom, no foď si ma, foď si ma, a ja keď si nás fotil, som sa otočila z profilu, ja som sa otočila z profilu, ja piče som riešila nie to, čo sa tu deje, ale to, ako budem vyzerať na tej fotke, to bolo úplne zlá, vieš, ako som si to vyčítala na druhý deň, strašne, ja som chcela zareagovať, ako Zuzka, kľudne si mal foť, pozriem sa ti do očí, ale som riešila, kurva, teraz si ma nefoť, teraz nevyzerám, dobre, to je úplne zlé. No a ja som mal nosku.
polícia v roku 1616 povolila teologov, aby zhodnotili povahu heliocentrickej astronomie vo svetle biblických zjavení. Aký bol ich záver? V ich správe bolo uvedené, že heliocentrický model je bláznivý a absurdný vo filozofickej podstate a formálne heretický, keďže explicitne protirečí viacerým pasážom Svätého písma. Všetci dobre vieme, že to bola záverečná správa komisie. Poprvé, bola to iba záverečná správa komisie a nie oficiálne vyhlásenie cirkvi. Podruhé, teológovia neargumentovali, ako si mnohí mylne myslia tým, že heliocentrický model je chybný, lebo protirečí Biblii. V skutočnosti argumentovali presne opačne, pretože výslovne uviedli, že heliocentrizmus je chybný a absurdný, filozoficky, teda vedecky. Až zvedomím, že ide o filozofickú absurditu, urobili teológovia záver, že heliocentrický model protirečí Biblii a nie naopak. A čo sa stalo potom? Galileo dostal na základe pokynu od pápeža Pavla V. príkaz od kardinála Bellarmina. Aby nezastával, neučil alebo neobhajoval Kopernikovu astronómiu. Dobre, ale keď Galilea odsúdili, zamrval si a predsa sa točí. Takéto predpoklady sem nestrkajte. Nestrkajte sem takéto predpoklady. Viete, že ho syn vymyslel operu. Nikto netuší, čo za tým bolo z tohto ohľadu. Takže z tohto ohľadu to nikto netuší. Zbytočne umrel? Teda, že keď umiera vlastne, už mu to bolo asi aj jedno. Nebola vtedajšia inkvizícia tak trochu bigotná? Inak by som dal otázku. Dal by som otázku inak. Nakoľko by ste uverili tomu, že ja som váš biologický otec? Nakoľko by ste tomuto uverili? Že som ním ja. Asi tak, ako keby, že sa mám ísť teraz popechádzať do metalového snehu španielských čímár zo 16. storočia. Ja si nerobím srandu. Si nerobím srandu ja. To nie. Veď ani ja. A tak končím. Teraz končím. Idem sa popechádzať po blúte v španielských čímárach.